my si uvedomujeme, v akej situácii sa nachádzame, respektíve kde sa budeme tesne po voľbách nachádzať. Vzdelávanie, výučba, učitelia, nájomné bývanie je jedna vec. Druhá vec je, že tí žiaci možno nenastúpia do škôl od novembra. Tá energetická kríza, ktorá tu aktuálne je, bude vrcholiť po komunálnych voľbách. V súčasnosti už chodia ľuďom nejaké zálohové platby a ľudia veľmi dobre vedia, v akej výške im chodia zálohové platby. A pozor, to ľudia bývajú v bytoch, domoch, respektíve v nejakých svojich obydliach. Keď príde tá zálohová platba škole, internátu, a to nie je len kúrenie, to je svietenie v tej škole. Pán Droba, je krásne, a teraz to hovorím opäť úprimne, je krásne, že tie školy majú technické vybavenie, že majú technické zázemie, ale čo im je to platné, keď tí žiaci sa na tom nemôžu vzdelávať? Dobre, čiže to ako pripraviť platné? To školstvo? Oni sa budú pozerať na nejakú magnetickú tabuľu, ktorú im niekto bude ukazovať cez počítač. Čiže štát mal zagarantovať, že tá energetická kríza sa tých občanov, respektíve ľudí využívajúcich služby, či už sa bavíme o vzdelávaní, kultúre, športe a tak ďalej, že sa ich to nejakým spôsobom nedotkne. Čo majú robiť malí a strední podnikatelia? To, akože teraz vypneme krajinu tak, ako sme to urobili počas covidu? No to snad nie. Vláda sa zbavuje zodpovednosti, zbavuje sa nejakých tiarch, nejakých bremien a tak ďalej, ale nedáva to B. Prečo nedáva to B? Veď oni hodili župy do bazéna a ešte predtým im aj vypustili vodu. A to je nemysliteľné absolútne. A vy si myslíte, že Saska išla do opozície kvôli nejakému osobnému sporu jedného predsedu s druhým predsedom? Predsedu jednej koaličnej strany s druhým koaličným partnerom? No musím vás vyvieť z omylu a predpokladám, že obi dvoch. Čiže už sme veľmi v dobre vedel, veľmi dobre vedel minister hospodárstva, aká bude situácia, veľmi dobre vedel, čo nás čaká. A ak to náhodou nevedel, tak by som mu aj v tejto relácii veľmi rád pripomenul, presne pred rokom, v oktobri 2021, sme podali prvý návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze kvôli riešeniu energetickej krízy, ktorá prišla teraz. To nie je výmysel, že my tu zrazu máme nejakú energetickú krízu a poďme ju rýchlo riešiť na úrovni, či už štátu, respektíve na úrovni samosprávneho kraja. Veď sme o tom hovorili pred rokom. A čo robil Sulík? Neberte to osobne, berte to osobne. Dubaj Expo. Kraj musí aj svietiť, aj kúriť, no, aj áno. Používať plyn. Dobre, len ale keď to jednoducho nie je, ale keď jednoducho ten plyn, alebo tá cena tej elektrickej energie je na takej úrovni, tak to tu všetko zasneme, vypneme radiátory a budeme len temperovať a vo svetrikoch niekde sedieť v kúte. A keď ten minister financií, ktorý sedí na tých peniazoch, nebude reagovať na klopanie jedného predstaviteľa samosprávneho kraja, veď je tu nejaká SK8, je ich viac tých krajov, to nemá len Bratislavský kraj s týmto problém. Všetci. Aj obce. Čiže pokiaľ nepočuje klopanie jedného župana, tak bude vypočúvať klopanie 8 županov a keď nebude počúvať ani to, tak bude počúvať klopanie všetkých ľudí, ktorí mu tam prídu obrazne povedané zaklopať. Jednoducho tá situácia, že správať sa jak čínske opice, nevidím, nepočujem, nehovorím, neexistuje. Neexistuje. Problémy sa nevykvasia alebo nevyhnijú tým, že o nich nebudeme hovoriť. Tie problémy treba riešiť. Spokojný občan, prosperujúci kraj.